Domácim dvojzápasom počas posledného februárového víkendu začali hokejisti HC Dukla Senica play-off druhej hokejovej ligy. Ich súperom boli hokejisti Kežmarku. V sobotu 24. februára sa ako prvý v play-off presadil v 9. minúte Mikolášek. V druhej tretine pridali góly do súperovej brány v 23. minúte Kristín a v 30. minúte Horvát. Tretia tretina skončila remízou 1-1 a o štvrtý gól Senice sa postaral v 53. minúte Alexander Kocman. Prvý zápas play-off, veľmi vyrovnaný zápas. Kežmarok nás vlastne ničím neprekvapil. Bojovali o každý centimeter, dohrávali súboje, bolo to tvrdé. Vlastne všetky veci, ktoré sme si vytvorili, sme si museli sami vybojovať. Z tohto pohľadu veľmi dobre. Skóre 4-1, v podstate je to jedno, je to prvý bod v sérii a potrebujeme ešte dva. Ideme za druhým víťazstvom. O posledný senický gól v zápase sa postaral Alexander Kocman po asistencii jeho brata Pavla. Hlavne, aby to bolo v bráne a aby sme vyhrali. V podstate nešlo o to, či dáme gól, ale aby sme vyhrali a mohli ísť do ďalšieho zápasu s tým, že máme pohodu. My sme to od malička chceli hrať spolu a konečne nám to takto vyšlo aj v nejakom väčšom zápase. Do nedeľnejšieho zápasu nastupovali Seničania s odhodlaním zvíťaziť, čo sa im aj napokon podarilo v pomere 4-2. V prvej tretine sa už v 5. minúte presadil Horvát, v druhej sa do brány súpera v rozmedzi 3 minút trafili Jarolín a Rehuš a do prázdnej brány upravil skóre na 4-2 Jarolín. Zápas bol trošku iný včera. Včera bol bojovný, dneska bolo ešte viac. Žiadna veľká krása to nebola, ale je to jedno. Vyhrali sme 4-2, hrali sme účelne, bojovali sme jeden za druhého, tak jak si to predstavujeme a máme 2 body, ideme do Kežmarku v sobotu to ukončiť. Máte aj nejakú predstavu, ako chcete hrať v Kežmarku? Rovnako, tímovo, jeden za druhého a máme kvalitu na to, aby sme sa presadili, aby sme to ukončili už tam v sobotu, takže my nemáme čo meniť, vedeme 2-0. Diváci sa dosť sťažovali na rozhodnutie rozhodcov, ako vnímate rozhodovanie? To je, rozhodca to vidí, nemyslím si, že tam mal nejaké prehmaty, rozhodca to vidí svojím nejakým pohľadom a možno, že sa upíske na jednu na druhú stranu, to je rozhodnutie rozhodcu, ako my nemáme dôvod to riešiť. Ako po týchto 2 zápasoch hodnotíte supera? Super, veľmi bojovný. V podstate ničím nás neprekvapil. Oni vlastne čakajú na našu chybu v rozohrávke alebo na nejaký break, na presilovku. Našťastie sme im toho veľa neponúkli. Keď aj niečo prešlo, alebo že sme spravili chybu, tak to pochytal samo vzadu. Takže v podstate nás neprekvapil ničím, len bojujú, sú tvrdí a tak sa hrá. Tak je to super, vyhrali sme druhý zápas po sebe, takže vedieme v sérii 2-0, čo je naozaj fantastické, čiže ideme teraz do Kežmarku s tým vyhrať a zápas bol podľa mňa výborný, myslím si, že Kežmarok hral to, čo mal, napadali nás, bránili, my sme predviedli, myslím si, veľmi dobrú hru, takže ak budeme pokračovať v tomto aj ďalej, bola tam obeta, boli tam streľba častá, tlačenie do brány, ja si myslím, že ten výsledok hovorí sám za seba. Čo vám po tomto dvojzápase hovoril tréner v kabíne? Tak samozrejme boli spokojní s tým, že vedieme 2-0, ale určite nám aj prizvukovali to, že je to stále nám chýba ten povestný jeden krok ešte. To sme sa dostali ďalej, takže hlavne s pokorou ísť do ďalšieho zápasu a s tým istým nasadením, vlastne, ktoré sme predviedli tu doma. Myslíš, že super pôjde s ešte väčším nasadením, keď budú hrať doma? Určite, hej, oni budú doma, oni nebudú mať čo stratiť, prehrávajú 2-0 v sérii, myslím si, že pôjdu po nás a je iba na nás, či dokážeme udržať našu taktiku a či budeme vlastne pokračovať v tom, čo sme hrali aj doteraz. A budem veriť v to, že jednoducho to zvládneme a pôjdeme za stavu 3-0 domov a budeme čakať na semifinále. Z dvojzápasu počas 1. marcového víkendu v Kežmarku stačí Seničanom jedna výhra na postup do semifinále play-off druhej hokejovej ligy.